Ahojte, vítam vás v dnešnom videu. Dnešné video bude plné noviniek, zaujímavých produktov, skúšania, 11 swatchov lakov na nechty, 12 swatchov na pery, takže sa máte na čo tešiť a všetko to bude značka Gabriela Salvete, pretože aj toto video vzniklo v spolupráci s značkou Gabriela Salvete. Mala by som to zase povedať tak, aby ste si to všetci pamätali. Gabriela Salvete. Si zapamätáte, stále keď viete, počuť to značku, tak poviete Gabriela Salvete. A ako sa to video zaujíma, čo si myslím, že bude, lebo sú to veľmi, naozaj veľmi zaujímavé produkty, tak sa poďme pozrieť ďalej po tejto peknej bielej zvučke na video. Ako som spomenula, od značky Gabriela Salvete mi poslali dve škatule produktov. Ja som ich vyskúšala a teraz vám o nich poviem niečo viac. Gabriela Salvete vznikla, ja som si to naštudovala, v roku 1990 v Česku, ale je to značka, ktorá sa prezentuje tým, že majú taliansku dušu a taký talianský šmrnc a že sú vlastne taká talianska značka. Ak som si to dobre preložila z angličtiny, tak sa potom aj presťahovali do Milána a pôsobia aj v Taliansku, ale to mňa osobne nejako nezaujíma. Mňa zaujíma, či je dobrá kozmetika, či sa mi veci páčia, či sú cenovo dostupné a ideme sa na to teraz spoločne pozrieť. Momentálna novinka, ktorú značka Gabriela Salvete má, je ako keby taká podznačka a to sú Tools by Gabriela Salvete, čiže v podstate také doplnky, majú tetovačky na telo, majú takéto čistiace húbky na tvár, ktoré inak ja som našla také veľké využitie pre túto čistiacu silikonovú špongiu. Nielen, že to fajne masíruje tvár, dáva to dole aj veľmi pekne také tie masky, ja neviem, ilovú masku, ktorá sa oplachuje. Prekryví to dobre tvár, dobre to čistí aj beauty hubku, aj štiece, takže veľmi dobrá vec a vzadu to má takú blbosť, viete, na zrkadlo. Takú blbosť. Majú rôzne štiece, cestovné sady, tu mám ešte takýto malý štiečec, taktiež takom mini size balení, ale majú aj ďalšie produkty, o ktorých vám teraz chcem povedať viac. Prvé, čo som začala testovať, boli laky na nechty. Moja predstava bola dať si nejaký jeden pekný, vyskúšať jeho trvanlivosť, pigmentáciu a zistiť, či sú hodné môjho komentáru alebo nie sú hodné môjho komentáru. A tak z 50 odtieňov, ktoré majú, mi poslali, ja neviem, či nie 38 nádherných odtieňov, ja som si nevedela vybrať, ktorý si na nechty dám. Nechcela som si dať taký nejaký nude, chcela som skúsiť také nejaké perlečové, ktoré majú také metalické, lebo sú rôzne. A väčšinou tieto laky na nechty veľmi dobre vyzerajú v škatulke, veľmi dobre vyzerajú takto dnu, keď sa na nich pozriete, ale potom na nechte sa stratia. To svoje čaro úplne zmizí a tak som povedala, že dobré, Lani, ideš teraz testovať hardcore testovanie, dáš si jeden z týchto lakov, ja už neviem, ktorý som si dala prvý z takých tých metalických na maliček a skoro som odpadla, aký bol pigmentovaný. Hovorím si, nie. Ja tak sa z toho, že budem mať manikúru nejakej jednej farby, nejakého crazy laku, stalo to, že som mala zrazu každý jeden prst inej farby a skúšala som nielen tie crazy, také metalické odtiene alebo také chameleon odtiene, tento vám ukazujem, lebo pozrite sa, aký je krásny odtieň 38 Princess. Toto je v podstate môj víťaz, ktorý budem nosiť stále. Je to odtieň 43 Romance, nádherná farba, mám ju aj na nohách a nedám si tento lak, je to krásna farba, ešte som naozaj takú koralovo-rúžovú, veľmi peknú farbu nevidela. Potom som išla testovať make-up, ráno som sa nalíčila, pozerám, že to už je 7 hodín, čo mám make-up na sebe a produkty od Gabriela Salvete. Mám na sebe tento Correct & Comfort HD Foundation, má medium coverage a je to odtieň 102 cent, 102. V minulom videu som vám hovorila, že požívam odtieň 300 a tiež som použila nejaký potom 200. Takže neviem, čo to moja pleť robí a ako funguje s tými make-upmi, lebo to som tiež videla, že sa ma pýtate, že len ja nerozumiem, ty raz použiješ 100, raz 300, furt to vyzerá fajn a ja si neviem nájsť make-up a neviem povedať, vy ste ma vtedy tak dostali do pozoru, že vážne, ako to ja robím. A tak som si povedala, že kašlíme teraz na farbu make-upu, použijem tento 102 cent
a vyskúšam hlavne, ako má konzistenciu, či mi vyhovuje, či mi nevysušuje pleť. Viem proste, ktoré faktory na make-upe potrebujem, ktoré mám rada. Najdôležitejšie pre mňa je, aby ten make-up nezmatnel ako taká, viete, úplne tak, ako taká suchá omietka, aby nezmatnil, aby mi nezaťažoval pleť, aby som ho na sebe necítila, aby mal dobrú kryciu schopnosť a aby bol taký ľahký. Tento je, má pumpičku, je presne taký vodnatý, veľmi dobre sa aplikoval, stačilo ma naozaj málo. A ja by som, áno, mám medium kryciu schopnosť, ale skôr také high medium a dala som si ho naozaj vo veľmi malom množstve. Celkovo make-up dosť silno oxiduje, by som to povedala, lebo na začiatku na mojej pleti vyzeral tak zvláštne, že oranžovo. A hovorím si, no dobre, tak make-up nebude ten, ktorý poviem, že je fajn, ale potom ako zoxidoval, no 7 hodín ho mám na sebe. 7 hodín mám ten make-up, pozrite sa aj na moje ruky, hej, je to 102, tak ja neviem. Ale s make-upom som veľmi spokojná. Stojí 6,40. Tie ceny sú inak perfektné a veľmi dostupné, ale to ešte vám poviem o ďalších veciach, ktoré sú fajn. Ako som si dala make-up a ako som videla postupne, že oxiduje, tak som stále bola taká už veselšia, že poďme ďalej, poďme sa pozrieť na ďalšie produkty. A ďalší produkt, ktorý som vyskúšala od Gabriela Salvete, je špirála. Lebo korektor mám vlastne iný. Aha, nie, ďalej som vyskúšala toto tu. Je to Loose Powder od Gabriela Salvete 02. A je to veľmi pekná farba, je trošku tmavšie, mám ju momentálne na viečkách, neviem, či to uvidíte. Ale celkovo tento... Tomuto pudru dám ešte šancu a myslím si, že aj na budúce v ďalších videách, keď sa budem líčiť, použijem nejaké tie Gabriela Salvete produkty, aby ste videli naozaj, ako sa s nimi pracuje, ako sa s nimi líčim. Lenže už bolo toľko videí, kde sa líčim a kde nie som celé video pekná, že som si povedala, že toto video budem pekná celý čas. A čiže ešte to vyskúšam. Tento puder sa mi páčil. Nie je to taký puder, ktorý by som používala na zafixovanie make-upu, pretože je tmavší, ale použila som ho na kontúry a použila som ho aj na viečka. Veľmi príjemný je, nevysušuje, nerobí také hrozienkové efekty, takže zatiaľ prvý dojem je veľmi dobrý. Hovorím, make-up už mám na tvári 7 hodín a musím teda povedať, že tam sa mi veľmi pozdáva na make-upoch. Veľa vecí viem vytknúť. Na tomto som si všimla len, že mi trošku zašiel tu na dovrások, tak som ho takto potom po chvíľke vybuchala a bolo to všetko. Ďalší produkt, ktorý som si myslela, že som použila ako druhý, ale použila som ho neskôr, je táto špirálka Magic Precision and Volume. To balenie je také basic a tá špirála, keby ste ju videli, vlastne tá kefka je, by som povedala, že úplne basic, taká všelijaká, tak si hovorím, no poď, ukáž sa. Ježiš, babi. Babi a chlapci, ako to pozeráte, chlapci? Ja som z toho tak milo prekvapená. Počkajte, dám si ten ring light trošku tichšie. Neviem, či možno aj teraz vidíte lepšie mne ten make-up. Neviem, či vidíte, aké mám pekné mihalnice. Urobilo to tak prirodzene pekné tie riasy, že som si povedala, že jej, koľko bude stať táto špirála? To bude zase také všelijaké, ja vám poviem. Špirály od Gabriela Salvete som našla od 1,80 € do 5 €. Takže mám ešte momentálne taký cieľ životný. Chcem ešte vyskúšať ďalšie špirály od Gabriela Salvete, lebo je rozdiel, či dávam 17-18 € za špirálu alebo 1,80 € až 5 €. Je krásna, je výborná, nemáme čo vytknúť, ani sa mi nezlepovala, ani sa mi nikde neotlačila, nič sa z ňou nestalo, ani sa mi nedrolí. Taký svätý grál by som to povedala. No a teraz vám budem ukazovať, ako som robila swatch 12 produktov na pery, volá sa to Color Lipstick, majú, ako hovorím, 12 odtieňov a všetky som pre vás vyskúšala. Sú pomenované číslom, čiže od 0,1 až po 12. A tento rúž som našla od 3,71 na internete, takže tiež veľmi príjemná cena. Každá tá farba má rôznu formulu, prvé tri sa mi zdali odtiene také skôr pomadoidné, menej pigmentované, veľmi krémové, potom ďalšie, niektoré boli také tuhšie, niektoré boli také ako keby pieskové, ktoré mali nejaké také metalické odlesky, niektoré boli také veľmi lesklé, niektoré boli také matnejšie a
tu nastáva otázka na vás. Napíšte mi do komentáru, ktorý rúž sa vám páčil na mojich perách najviac. Celkom ma to zaujíma, môže byť, čo ja viem, top 3. Alebo mi napíšte, ktorý sa vám nepáčil. Dosť ma to zaujíma, pretože tým, že ja stále nosím väčšinou tú moju nude farbu, ale malo kedy zájdem do takýchto farebných tónov, tak potom si tak zabúdam, že tá farba mi celkom ide. Na perách mám celý čas odtieň číslo 12. A je to ten posledný odtieň. Je dobrý. A ešte raz, neviem, či som vám to spomenula, 43 Romance mám na nechtoch odtieň. Ďalej ešte mi poslali aj balzámiky. Sú to Miracle Lip Balm. Takéto zlaté balzámy, jemne zafarbené, rôzne. 1, 2, 3, 4, 5 ich tu vidí. Ja som veľmi milo prekvapená touto značkou Gabriela Salvete. Som veľmi rada, že som prijala spoluprácu a som veľmi rada, že som zistila, že ďalšia značka je veľmi super. Ak ju poznáte, odporúčte mi prosím vás ešte nejaké ďalšie produkty z tejto značky. Ak sa vám video páčilo, ak sa vám páči presne takáto nejaká recenzia na nejaké produkty jednej značky, tiež mi dajte vedieť. A vidím sa v ďalšom videu, teším sa veľmi na vás. Píšte mi komentáre, ak sa vám video páčilo, dajte mi like. Pekný deň vám želám, ahojte.